V dnešnom videu vám ukážem, aký bol náš veľkonočný víkend v Prahe. Náš výlet sme začali na Vyšehrade, blízko ktorého sme aj zaparkovali auto. Ak pôjdete do Prahy autom aj vy, pozrite si parkoviska Park and Ride. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Z Vyšehradu sme sa presunuli na plavbu loďou po Vltave. Zvolili sme trasu, počas ktorej uvidíte Hradčany, Karlov most, Národný divadlo, Tančíci dům a už spomínaný Vyšehrad. Ak idete aj s deťmi, jednoznačne vám takéto spestrenie výletu odporúčam. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Mám pre vás jeden tip. Na presun po Prahe odporúčam stiahnuť si aplikáciu PID Lítačka, ktorej si zakúpite elektronický lístok na mestskú hromadnú dopravu. Naše ubytovanie sme mali blízko parku Grébovka, takže jeho návštevu sme nemohli vynechať. Druhý deň v Prahe sme išli navštíviť Národné technické múzeum na Letnej. Hneď vedľa tohto múzea je aj Národné zemědělské múzeum, ktorého návštevu rovnako odporúčam. Centrálna časť Národného technického múzea zaujme malého, ale aj veľkého návštevníka. Veď posúďte vďaka týmto záberom aj sami. Pri každej návšteve Prahy nemôžem vynechať Václavské námestie, Orloj a prechádzku po Karlovom moste. Ak počas výletu v Prahe neviete kam na dobrý obed, skúste vyhľadávanie reštaurácií v Google Maps. Takto vyhľadávam reštaurácie aj ja.
Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, budem vám vďačná za odber, like alebo komentár a uvidíme sa u ďalšieho môjho videa. Prajem vám krásny deň. Ahojte.